Ahoj! Ukážem vám, ako nastaviť a používať systém na monitorovanie glykémie Accu-Check Active. Povodím vás po všetkom, čo potrebujete poznať. Stačí, ak sa mnou necháte viesť. Všetko je rozdelené na malé úseky, takže ak vám čokoľvek unikne, môžete sa kedykoľvek vrátiť späť a pozrieť si danú časť znovu. Najprv sa musíte presvedčiť, či máte všetko, čo potrebujete, aby ste mohli začať s testovaním. Mali by ste mať tieto položky. Glukomer Accu-Check Active, tubu s testovacími prúžkami Accu-Check Active, odberové zariadenie Accu-Check SoftClicks a lancetu Accu-Check SoftClicks. Ak neviete niečo nájsť, alebo potrebujete pomoc pri ktoromkoľvek z krokov, ktoré nasledujú, stačí, aby ste zavolali linku starostlivosti o zákazníkov Accu-Check. Začnime s kódovaním tohto glukomera. Kódovanie povie vášmu glukomeru, ako má interpretovať tubu s testovacími prúžkami, ktoré mienite použiť. Zoberte tubu s prúžkami a opatrne ju otvorte. Vo vnútri nájdete dokument s technickými informáciami, tubu s testovacími prúžkami a malý čip. Je to kódovací čip. Čísla vytlačené na vrchu kódovacieho čipu sú totožné s kódovacím číslom na štítku tuby s testovacími prúžkami. Tento čip zasunte tak, ako to vidíte na vyobrazení do otvoru na boku glukomera. Teraz je glukomer naprogramovaný tak, aby dokázal používať tieto testovacie prúžky. Jednoduché však. Keď začnete používať novú tubu testovacích prúžkov, nájdete v nej nový kódovací čip. V takom prípade budete musieť odstrániť starý kódovací čip a nahradiť ho novým. Teraz vám ukážem, ako používať odberové zariadenie Accu-Check SoftClicks. Najprv musíte nabiť svoje odberové zariadenie a k tomu potrebujete odberovú lancetu pre Accu-Check SoftClicks. Odstráňte kryt z odberového zariadenia. Teraz vložte lancetu do držiaka tak, ako je to vyobrazené. Zasuňte ju až nakoniec, kým sa neozve kliknutie. Z lancety odskrutkujte a odstráňte ochranný kryt, aby ste odkryli ihlu. Kryt nasaďte späť na vaše odberové zariadenie. Presvedčte sa, že ste zárez na kryte so značkou nasmerovali tak, ako je to vyobrazené. Ďalším krokom je nastavenie hĺbky prieniku, aby zodpovedala individuálnemu typu vašej kože. Hĺbku vpichu lancety nastavíte otáčaním ovládača na kryte. Viď upozornenie nižšie červeným. Ovládač najprv nastavte na 2. Môže sa stať, že nastavenie budete musieť upraviť niekoľko ráz, kým nájdete správnu úroveň pre vašu kožu. Odberové zariadenie musíte pred použitím pripraviť. Stlačte piest celkom nadol. Spúšťacie tlačidlo na boku odberového zariadenia teraz ožltlo. To naznačuje, že vaše odberové zariadenie je natiahnuté a pripravené na použitie. S tlačením žltého tlačidla uvoľnite lancetu. Lanceta sa vpichne do prsta. Táto časť je dôležitá. Lancety Accu-Check SoftClicks sú na jednorazové použitie a nesmú sa opakovane používať. Opakovane použitá lanceta už nie je sterilná, stráca svoju ostrosť a každé pichnutie vášho prsta sa stáva bolestivejším. Lancetu likvidujte tak, aby nemohla nikoho poraniť a vždy použite kontajner na ostré predmety. Pri likvidácii lancety najprv odstráňte kryt z odberového zariadenia. Pri odstraňovaní lancety nasmerujte odberové zariadenie do kontajnera na ostré predmety a vysuňte lancetu posúvaním ejektora dopredu podľa vyobrazenia. Potom nasaďte kryt späť na odberové zariadenie. Teraz ste pripravení na testovanie. Najprv si musíte zvoliť prst, z ktorého odoberiete vzorku. Najlepšie je prsty striedať, nakoľko časom sa stanú citlivými. Zapamätajte si, že pred testom si musíte vždy umyť ruky mydlom v teplej vode a potom si ich dôkladne osušiť. Z tuby vyberte testovací prúžok a nikdy nezabudnite viečko pevne uzavrieť. To pomáha ochrániť ostávajúce prúžky.
Prúžok má v strede zelenú testovaciu plochu a dve malé šípky, ktoré ukazujú, ktorý koniec máte zasunúť. Zasunte testovací prúžok do glukomera. Nakrátko sa na obrazovke objaví kódové číslo. Skontrolujte, či je toto číslo totožné s kódovým číslom na tube prúžkov. Potom sa na obrazovke objaví blikajúca kvapka, ktorá oznamuje, že glukomer je pripravený na testovanie. Pri pichaní prsta radšej používam bočnú stranu prsta než jeho brúško, nakoľko je to pohodlnejšie a menej citlivé. Teraz pripravte odberové zariadenie a zatlačte piest celkom nadol. Spúšťacie tlačidlo na boku odberového zariadenia teraz zožltlo. To naznačuje, že vaše odberové zariadenie je natiahnuté a pripravené na použitie. Pritlačte otvor pre lancetu pevne na bočnú stranu vášho prsta a stlačte žlté spúšťacie tlačidlo. Lanceta vás pichne do prsta. Masírujte si prst smerom k brúšku, aby ste pomohli utvoreniu kvapky krvi. Krv aplikujte do stredu zelenej testovacej plochy na prúžku. Keď aplikujete dosť krvi, na obrazovke sa objaví malý symbol presýpacích hodín, ktorý vám oznamuje, že glukomer pracuje. Vaša glykémia bude vyhodnotená za 5 sekúnd. Je to naozaj jednoduché. Teraz si môžete prečítať hodnoty vašej glykémie. 2 dôležité kroky na záver. Poprvé, zlikvidujte použitý testovací prúžok. Použitú lancetu potom zlikvidujte. Vždy zlikvidujte použité lancety tak, aby nemohli nikoho zraniť. Používajte kontajner na ostré predmety. Odstráňte kryt z odberového zariadenia. Potom nasmerujte odberové zariadenie do kontajnera na ostré predmety a vysunte lancetu posúvaním ejektora dopredu podľa vyobrazenia. Potom nasaďte kryt späť na odberové zariadenie. A teraz všetko vložte do prenosného puzdra pre ďalší raz, keď budete potrebovať uskutočniť test. Viac informácií nájdete v príručke používateľa, ktorú ste dostali s glukomerom. Je v nej aj záručná registračná karta. Nezabudnite zaregistrovať váš glukomer, aby bol chránený zárukou po dobu 2 rokov. Nie je to ľahké? Ak máte ešte nejaké otázky, stačí, aby ste zavolali na linku starostlivosti o zákazníkov Accu-Check. Môžete tiež navštíviť accu-check.sk. Ďakujeme vám znovu, že ste si zvolili glukomer Accu-Check Active.